čo to znamená a možno aj ako sa postaviť k tomu, keď vám nejaký eterický olej nevonia. Lebo toto sa stáva pomerne často. A keď sme ešte začínali z doTERRA a bolo to v časoch pred covidom, tak bolo veľmi pre nás také typické, že sme robievali veľmi veľa stretnutí naživo, stretávali sme sa naživo, robili sme rôzne tzv. Voňavé lekárničky, kde sme si vlastne nielen hovorili o olejoch, ale hlavne tým, že sme boli spolu v jednej miestnosti, sme ich aj ovoniavali, skúšali. A potom prišla doba covidová a vlastne tam sa nám vlastne rozšírilo aj takéto online vzdelávanie, online rozprávanie o eterických olejoch, ale jednu vec, takéto online rozprávanie a online stretnutie nevie zabezpečiť zatiaľ. A to je vlastne tá vôňa. Cez obrazovku nevieme posunúť ľuďom vôňu a tým pádom sa začalo stávať, že v podstate s niekým možno ten olej rezonoval v zmysle jeho účinkov a toho, čo pre toho človeka môže spraviť na úrovni zdravia alebo podpory emócií, ale potom, keď mu prišiel domov napríklad olej alebo zmes, tak vlastne tento človek mohol mať pocit, že je sklamaný, že mu ten olej proste nevonia. Už som veľakrát spomínala, napríklad ja tu mám takú moju veľmi obľúbenú zmes, volá sa, že Forgive, toto je vo forme Touch. Mám ju veľmi rada, ale je to typická taká zmes, ktorá je plná stromov a takýchto stromovitých olejov a je tam arbovité. A arbovité, ak ste voňali, to je tuja z Kanady, krásny, nádherný, posvetný strom. No a ona častokrát ľuďom nevonia a tu je aj veľmi cíti. Takže som sa stretla s tým, že z 10 ľudí 8 tento Forgive neosloví a potom môžu mať ľudia pocit, že na čo mi taký olej je, na čo mám na poličke a snažia sa takéto oleje posúvať. Čo sa často stretávam, aj v našom týme som sa s tým stretla nie jedenkrát, že napríklad kadidlo ľuďom nevonia, pretože mnohým pripomína tú vôňu kadidla z kostola, aj keď mne teda vôbec, ako by sa tieto dve vône nespájajú viac menej, keď kadidlo sa páli a keď je vlastne tento esenciálny olej, ale niekomu sa to proste spája. A ak napríklad musel chodiť do toho kostolika ako dieťa trošičku tak akoby s nevôľou, hej, a z takého donútenia, tak potom majú ľudia tie vône spojené takže že im to nevonia. A mňa fascinuje toto pozorovať. Kedy si som dostala takýto svoj prvý materiál, keď ešte neboli brožúrky, tak to bol takýto plagát na takých 2 A4. Ja som to tu takto rozdelila, zalaminovala. A na jednej časti tohto plagátu, nie je to asi vidieť, sú vypísané oleje a olejové zmesy. A ku každému oleju je napísaný vlastne jeho taký emočný akoby názov, také, ako by som povedala, proste taká akoby emócie, napríklad arbovité, tuja je olej Božej milosti. Bazálka, olej obnovy, to sme hovorili včera, pozdravujem ťa Elenka. Alebo napríklad čajovník, olej energetických hraníc, céder, olej komunity, alebo klinček, olej hraníc. A tak sa dá dočítať vlastne o všetkých olejoch a aj takisto zmesiach, aké je ich taký emočný názov, také prepojenie. No a toto dokáže veľmi veľa napovedať človeku vtedy, keď mu ten olej vonia, ale aj vtedy, keď mu nevonia. A teda dneska si povieme o tom, keď ten olej nevonia. A stretla som sa teda s tým, že keď niekomu ten olej nevonia, tak sa ho snaží posunúť, snaží sa ho proste predať, má taký pocit, že mu bude stáť zbytočne a že akoby nemá mu ten olej čo dať, keďže mu vlastne nevonia. A ono je to správne, pretože si hovoríme, že skutočne je dôležité používať oleje eterické a zmesi, ktoré sú nám príjemné. Nemá zmysel ísť si proti sebe a vlastne akoby spôsobovať si nepríjemný pocit tým, že si dám hlavne do blízkosti čuchového centra, teda nosu, niečo, čo mi v podstate smrdí alebo čo ma odpudzuje. To by potom nemalo vlastne ten efekt, čo od toho chceme a očakávame. Ale zároveň môže mať zmysel takýto olej alebo takúto zmes, ktorá nám teraz tu a teraz aktuálne nevonia, môže mať zmysel si ju ponechať a poviem prečo. Tým, že a toto je trošku také možno, nechcem povedať ani, že nevedecké, pretože v podstate dá sa nájsť aj veľa kníh a literatúry o tom, že tie oleje majú nielen ten chemotyp, teda tie účinky na fyzické telo, ale tie oleje majú aj svoju vibráciu. Každá živá nejaká rastlina, živá bytosť má nejakú vibráciu, ktorá sa teda meria, nejakú frekvenciu. A takisto aj oleje majú svoju frekvenciu a na tej vlastne takej tej inej úrovni, ktorú možno nevidíme, ale oni komunikujú s našim telom, s našimi tkanivami a proste so všetkým, čo je v podstate živé. A naše telo na tie oleje reaguje aj na tejto úrovni.
A my keď sa tými olejmi vlastne začneme obklopovať, začneme ich difúzovať, natierať ich na svoje telo, na svoju pokožku, tak veľakrát možno začíname so zámerom, že ich chceme používať pre zdravie, aby sme si zlepšili, aby sme si zlepšili, zdravie, imunitu podporili, alebo aby sme si odstránili bolesť klbov, bolesť hlavy, aby sme si odstránili alergiu alebo podporili spánok, ale vždycky je tam vlastne ten eterický olej robí pre nás akoby dve veci, alebo obidvomi cestami pôsobí. Aj na úrovni toho chemotypu, tých vlastne účinných látok, ktoré nám pomáhajú napríklad odstrániť bolesť hlavy, alebo uvoľniť nejaké napätie v ramenách, alebo zmierniť menštruačné krče, ale pôsobí aj tá zložka v podstate na úrovni tých vibrácií, na úrovni tých frekvencií a harmonizuje nám vlastne to naše telo aj na tejto úrovni. Možno ak ste čítali alebo sledovali ste teraz na Unity úžasný kurz a k tomu je vlastne úžasná knižka Emočný kód, tak tam sa viete veľmi veľa dozvedieť a dočítať, ak vás toto zaujíma o tom, čo sú to uviaznuté emócie, ako sa do nášho tela dostávajú takéto uviaznuté emócie, že sa dokážu vlastne dediť z generácie na generáciu a že v podstate v podobe takýchto uviaznutých emócií alebo psychocíst môžeme mať kopec emócií zadržaných v sebe a že oni nám dokážu časom škodiť aj na tom fyzickom tele, hej, že sa to môže odraziť, že nás proste niečo bolí a tak. A má zmysel obrovský s týmito uviaznutými emóciami pracovať a snažiť sa ich uvoľniť, aby vlastne nám v tom tele nespôsobovali potom nejaký zdravotný problém. A je veľa spôsobov, ako my môžeme s týmito uviaznutými emóciami pracovať. A jeden zo spôsobov je aj používanie eterických olejov. A to, že my ich natierame alebo dýchame, tak oni automaticky takto na nás pôsobia, že nám pomáhajú uvoľňovať takéto uviaznuté emócie, takéto psychocisty. A nemusíme o tom ani vedieť. My nemusíme vedieť, kde mám takú psychocistu, aká to je emócia. Jednoducho stačí, že tie oleje používam. Napríklad aj za účelom, ako som povedala, uvoľniť si bolesť chrbtice, bolesť hlavy alebo menštruačné krče odstrániť. A tou istou cestou v podstate ten istý eterický olej pomáha nielen na tento zdravotný problém, ale pomáha nám aj z hľadiska týchto emócií. A to je úžasné. A ako to môžeme zistiť, že tieto oleje toto s nami robí aj napríklad aj tak, že sa úplne bežne stáva, že na začiatku, keď človek sa zoznamuje s tými olejmi, tak mu voňajú také typické, ako sú citrusy, pomaranč, mandarinka, limetka, bergamot. Lebo to sú také známe vône, poznáme to, máme väčšinou spojené s týmito vôňami pekné spomienky, pretože šúpanie mandarík, šúpanie pomaranča, to ako deti, keď nám rodičia šúpali, tak sme sa na to tešili, pretože sme cítili tú nádhernú vôňu a teda radi sme to jedli po väčšine, hej. Alebo napríklad taká meta je ľuďom príjemná, pretože to je vôňa známa, nachádza sa v žuvačkách, v rôznych, hoď aj syntetického pôvodu, ale proste poznáme tú vôňu, je nám známa. Tak na tie reagujeme dobre. Ale potom je mnoho vôní, ktoré už sú také, že už v ľuďoch vyvolávajú rôzne emócie a pocity, takého, že neutrálna, až nepríjemná, až úplne akoby odpor k tej vôni. A teda má zmysel si takéto oleje nechať, vyslovene ako taký tester na poličke, pretože tým, že začnete používať oleje, ktoré sú vám príjemné, hoď aj tie citrusy, tak postupne vlastne zistíte, že si po nejakom čase ovoniate znovu tú zmes, ktorá vám nevoňala, alebo ten olej, napríklad to kadidlo, alebo oregano, alebo jazmín, čokoľvek. A zrazu po nejakom čase zistíte, budete prekvapení, že zrazu sa tá emócia voči tomu oleju a voči tej vôni zmenila. Nemusí to byť hneď, že vám je okamžite hneď proste príjemná, že neviete sa jej dovoňať, ale môžete mať taký pocit napríklad neutrálny, že bolo mi to také odporné, protivné a zrazu mám taký pocit, že nie je to až také zlé. Celkom sa to dá. Nie je to ešte také, že wow, že nemôžeme sa dovoňať, ale také, že už ma neodpudzuje, celkom sa to dá. A možno po nejakom ďalšom čase ovoniate a poviete si, že wow, že úplne vás tá vôňa zrazu proste priťahuje. A toto je práve znak toho, že to akoby nie je len tak, že nie je to len tak. Je to znak, je to dôkaz toho, že na našej podvedomej úrovni sa niečo zmenilo, že sme sa niekam vlastne posunuli, že tam nastal nejaký posun, nejaký shift. A to je skvelé. Proste väčšinou sa hovorí, že každá zmena
je dobrá, pretože vlastne pohyb je dobrý, ako aj o tých olejoch si hovoríme, je dôležité oleje používať, je dôležité oleje natierať na svoje telo, pretože oleje spôsobujú teplo. A teplo spôsobuje pohyb. A pohyb je liečivý. Či už je to pohyb, ako sa hovorí, nemať ako sa to povedal, mať otvorenú myseľ, alebo nemať také rigidné myslenie, také stuhnuté, hej, že proste myšlienky len takto a nejako inak a ja neviem, 20 rokov sa budem omýlať ten istý názor a nie som schopná sa na to pozrieť z iného uhla pohľadu, alebo zvážiť niečo iné, alebo pripustiť nejakú zmenu, hej. V podstate to sa tak veľakrát hovorí, že život je zmena a ten človek, ktorý sa vie tým zmenám prispôsobovať a vie s nimi pracovať, tak ako keby je schopný potom akoby prežiť alebo prospievať. A ľudia, ktorí zatvrdnú a uviaznú a nie sú schopní sa prispôsobiť tým zmenám, tak potom častokrát to majú veľa ťažšie, alebo ich to môže stáť aj niečo, hej, napríklad zdravie alebo tak. Čiže v každom prípade v rôznych tých akoby prirovnaniach ten pohyb je v podstate naozaj to, čo je pre nás dobré a liečivé. A práve aj tie eterické oleje tým teplom v tom našom tele ten pohyb vytvárajú a ten pohyb takýmto spôsobom tiež je pre nás liečivý. Či už je to na úrovni toho fyzického tela alebo tej duše a tých emócií. A práve táto doba je taká rýchla a nie je veľa času na tie emócie. Všímam si to aj ja, keď ideme napríklad, ja neviem, k lekárovi, lebo teraz vlastne riešime toho nášho psíka u toho veterinára. Hoď je to všetko veľmi, veľmi fajn a veľmi príjemné, ale stále si všímam, že času na tú komunikáciu je proste málo, že jednoducho ľudí to zdržiava, je tam proste ten program nahustený a keď už sa chcete trošičku viac možno popýtať alebo zaujímať alebo potrebujete niečo viackrát vysvetliť, a to je takisto aj v škole vidieť, tak ako by sa aj tí učiteľi nemajú proste čas, zdržiava ich to, potrebujú ísť ďalej. A tak vidieť, že a práve tá komunikácia, keď môžeme komunikovať, tak tie emócie vieme častokrát spracovať a nejako ich spracovať, ale keď nám nie je umožnená tá komunikácia časovo náročná, tak potom sa môže stať aj u tých detí a u nás dospelých, že tie emócie ostanú nespracované a že sa potom niekde vlastne akoby ich si niekde potlačíme, no dobre, tak teraz nebudem na to myslieť, nebudem to riešiť, niekam to proste uložíme a tam to zostane vlastne uložené a keď to tam ostáva veľmi dlho, takto nespracované, tak to tam vlastne môže niekde v tom tkanive u nás v tom tele uviaznuť a potom nám to môže spôsobovať problémy. A my si potom s odstupom času ani nemusíme vedieť spomenúť, alebo si to vlastne spojiť, hej, že je miné, že raz dávno proste niečo, hej, niečo niekde nejako. Takže tým, že my pravidelne používame tieto eterické oleje v takejto kvalite naozaj čisté, tak sú pre nás aj na tejto úrovni vlastne liečivé na úrovni emócií. A to, že sa niekam posúvame a to, že sa niečo zmenilo, ak náhodou aj nepocítime, že si to neuvedomíme, pretože verím, že áno, ale niekedy sa môže, že si to nevieme zvedomiť alebo si to neuvedomíme, tak to môžeme zbadať na tom, že proste je nejaký olej, nejaká zmes, ktorá nám nevoňala a po nejakom čase zistíme, napríklad aj tento výsper je taký typický, že je skupinu žien neskutočne priťahuje a v skupine žien je vyslovene akoby odporný, pričom je to podľa mňa jeden nádherný ženský parfém, ale obsahuje veľmi vzácne kvety a kvety sú veľmi spojené s emóciami. Vieme dobre, že v prírode tie kvety vyslovene slúžia na to priťahovanie, vábenie, hej, týmito vôňou vlastne tých opeľovačov a tak, čiže sú tam veľmi také tiež akoby citlivé témy v nás otvárajú tie kvetinové vône, takže môžeme na ne reagovať dvomi spôsobmi, že buď nás veľmi priťahujú, alebo nás vyslovene odpudzujú. A keď nás nejaký olej, nejaká vôňa odpudzuje, tak je to pre nás znamenie, je to pre nás informácia. A to, čo my môžeme urobiť, je, že si zoberieme proste taký nejaký zoznam, ako tento leták, čo mám taký starý, alebo proste nejaký voňavý pomocník, alebo nejakú proste knižku, a vyhľadáme si, že čo ten daný olej alebo tá zmes vlastne na úrovni tých emócií akoby vyjadruje. Hej? Napríklad ilang ilang je olej vnútorného dieťaťa. A ja som si všimla, že mnohým ľuďom ilang ilang nevonia. Je pravda, že keď ovoniam taký umelý ilang ilang, tak naozaj ani mne nevonia. Veľmi ma odpudzuje, dokonca mi spôsobuje bolesť hlavy. A nikdy by som neverila, lebo ja som sa snažila ten ilang používať v minulosti, ale vždy mi teda spôsobil odpor a bolesť hlavy. Potom som sa celkom bála, keď sme sa stretli s doTERRA, ten ilang voňať a potom aj vôbec ho používať, že znovu budem mať takúto reakciu. Bola som veľmi príjemne prekvapená, že aký je pre mňa ten ilang príjemný, že mi vôbec nespôsobuje bolesť hlavy.
jasné, že tá vôňa je veľmi intenzívna a silná a že ho používam naozaj maličké množstvo, ale je pre mňa nádherný a čarovný a dokonca mám veľmi rada, keď mám masáž vlastne s týmto olejom, že mi je to veľmi, veľmi príjemné s ilangom. Ale všímam si, že ilang je pre mnohých ľudí tak aj tento čistý taký akoby, že odpudzujúci, že sa im to zdá byť ťažké, ale keď si prečítame, že je to olej vnútorného dieťaťa a že mnohí z nás sme mali to detstvo také nie úplne jednoduché a ľahké a že v tom detstve máme veľa, veľa takých zranení a že to naše vnútorné dieťa častokrát nebolo úplne také prijímané a pochopené a milované v tej svojej prirodzenej podstate, tak potom práve tento olej nám aj toto môže naznačovať, že to naše vnútorné dieťa v podstate nedostalo tú pozornosť plnú, ako očakávalo, ako túžilo, ako si možno teda ako zaslúžilo, alebo sa nezaslúžiť nemuselo. A toto môže byť tiež signál, že by sme mali venovať pozornosť tomu svojmu vnútornému dieťaťu. A dá sa s tým potom pracovať, nie je to len o tejto jednej vete, je tam potom naozaj veľa, proste sa dá prečítať v knihách aj detailnejšie. Toto je len taký, akoby naozaj taký náhľad. A je to teda nejaká informácia. Ja som raz čítala v jednej knihe veľmi pekné prirovnanie, ktoré mi dalo zmysel, že v podstate my máme akoby v tej našej psychike, v tej našej duši také šufličky. Ja si to predstavujem, ako keď je nejaký obrázok z takého typického prostredia tých starých čínskych tradičných lekárov, v takej čínskej tradičnej akoby lekárni, kde sú všetky tie bylinky, 1 500 rôznych druhov byliniek a oni to mávali v takých šuflíčkoch, také maličké šufličky, veľa, celá stena maličkých šufličkov, čo sa proste otvárali, odtiaľ vybral nejakú bylinku a potom tam to vážil a miešal, urobil z toho nejaký špeciálny čaj vlastne na mieru toho pacienta alebo klienta. Tak vlastne som si to takto ja predstavila, že v tej našej duši máme takýchto veľmi veľa šuflíčkov. A v každom tom šuflíčku vlastne už od nášho počatia máme ukrytú nejakú emóciu. My máme spojené emócie už aj s tým prenatálnym vývojom, teda s pobytom v brúšku, pretože aj plodová voda má nejakú vôňu a tá vôňa plodovej vody sa mení podľa toho, čo tá maminka vtedy spapá, alebo aj aké prežíva emócie, podľa toho hormonálnych nejakých zmien. A my aj toto už v tom brúšku vlastne sme vnímali a mohli sme si navnímať a spojiť nejakú vôňu s nejakou situáciou, ktorú tá naša maminka vlastne zažívala. Buď to bolo príjemné pre nás, alebo nepríjemné. Samozrejme, že toto si my väčšinou asi bežne nepamätáme a nevieme si to proste vybaviť, nemáme to spojené, máme to v podvedomí, ale reagujeme na to. A potom práve, že už keď sme na tom svete, takisto môžeme mať rôzne vône spojené, tak úplne tak najčastejšie, čo si pamätáme, napríklad sú rôzne spomienky s vôňou kávy z detstva, s vôňou kaká, keď napríklad nejaké buchty alebo nejaké obľúbené koláče nám niekto z láskou pripravoval, môže byť teda, ako som povedala, s vôňou kadidla, s vôňou ruží, majú mnohé ženy pekné aj nepekné spomienky môžu mať. Ja mám, a sú aj rôzne chemické, hej, napríklad mám s vôňou sava, hej, že tým, že som strávila viac krát v tom nemocničnom prostredí, tak aj tá vôňa tých dezinfekčných prostriedkov vlastne mňa to odpudzuje a vyvoláva mi to už taký pocit nepríjemný, lebo sa mi to vlastne spája s tými zážitkami. Čiže rôzne vôňa leta, vôňa opalovacích krémov, rôzne vône máme proste pospájané, niekedy si ani nemyslíme a potom zrazu si uvedomíme, že ozaj, že máte to tak aj vy, že máte nejakú vôňu spojenú s niečím. A my máme vlastne v tých šufličkoch spojené s tými vôňami tie spomienky a tie zážitky. Niektoré sú nám príjemné a to je napríklad, keď chytíte pomaranč, hej, keď hlavne, ja neviem, mamina moja, hej, alebo babka moja mi rozprávali, že kedysi ani tie pomaranče, mandarinky neboli také dostupné ako teraz, že si môžeme nabrať proste hocikoľka, môžeme doma si jesť proste na neobmedzené množstvo tých mandariniek a tých pomarančov, že kedysi v podstate to množstvo bolo obmedzené, že boli radi, keď sa dostali k nejakému množstvu, že to nebolo hocikoľko, že sa možno ani neušlo každému, takže vlastne ten citrusový plod bol vtedy na Vianoce proste pre nich zážitok, bolo to vzácne a tým, že to bolo spojené s tým obdobím Vianoc, tak pre mnohých ľudí je to spomienka takého luxusu, takej hojnosti a vlastne aj divoký pomeranč práve poznáme ako holej hojnosti, pretože tá hojnosť môže byť na rôznych úrovniach, nemusí to byť len peniaze, môže to byť veľa iného a tým pádom tie citrusové oleje, ten divoký pomeranč
tie spomienky príjemné. A potom teda môžeme otvárať nejaké iné šufličky, napríklad s tým kadidlom, alebo aj s oregánom, alebo s niečím. A tie sú potom tie šufličky, ktoré sú neutrálne, alebo potom vyslovene, že nepríjemné. A máme aj pár takých šufličkov vlastne v tej našej duši, ktoré sú prelepené, ako keby čiernou páskou zalepené a tam je ako keby, že nevyťahovať, hej. Lebo tam je schované naozaj niečo, možno nejaká spomienka alebo nejaká emócia, ktorá pre nás bola ťažká a nechceme ju viacej cítiť. Je tam teda tá potlačená alebo tá uviaznutá, nespracovaná, je tam proste prelepená, zalepená a proste s tým šufličkom sa nepracuje. A potom náhodou príde nejaká vôňa, že vám niekto dáva proste takto voňať na nejakom stretnutí, toto je super voňa, toto je super voňa, toto je super voňa, alebo pre mňa je to super a ja niekomu dám niečo ovoňať a jeho mykne a fuj, to mi nedávaj, to je odporné, fuj, to mi smrdí. Hej, a to ako keby sme už trošku pootvorili ten prelepený šuflíček a ten človek vyslovene, fuj, zavri ten šuflík, toto nechcem cítiť, toto sa nechcem ako keby spojiť. On to nemusí vedieť, že to má priradené k nejakej spomienke, k nejakému zážitku, k niečomu, ale prirodzene ho to proste vlastne odpudzuje tá vôňa a nechce ten šuflík ako keby s ním niečo robiť. A je v poriadku, toto my pravda, že rešpektujeme, ale my môžeme ísť cez iné oleje, podobné alebo úplne iné, ktoré sú mu príjemné, a začať pracovať vlastne inou cestou, takouto láskavou, byť trpezlivý a postupne časom sa môže veľmi ľahko stať to, čo ja pozorujem už u x mnohých klientov a ľudí za tých 8 rokov, čo intenzívne pracujem s eterickými olejmi, s vôňami, že mi proste hovoria úplne prekvapenie, že čo im nevoňalo, čo im bolo odporné, a že po nejakom čase, že sa nemohli dovoňať, že to je ich najobľúbenejší olej. Alebo aj také, čo ešte stále čakajú. Hej, mám kamarátku Evku, ktorá v podstate hovorí, že vetiver ona vôbec akoby nemusí, že to vôbec. Takisto ale, že je trpezlivá, pretože takto mala na začiatku aj s kadidlom, že keď kadidlo ovoňala, bolo jej protivné a teraz ho nemôže sa ho dovoňať, také je to kadidlo príjemné, ale chcelo to nejaký čas. Čiže vlastne takto krásne aj pre ženy, pre mužov a pre deti, ale hlavne som tam spomenula tých mužov, pretože my ženy častokrát sme tým emóciám viac otvorené, prirodzene nás tie emócie priťahujú, fascinujú, zaujímajú. Častokrát sme viac komunikatívne, viac tak zdieľame a akoby máme chuť sa tými emóciami zaoberať a proste im porozumieť. Ale mnohí muži, nie všetci, ale mnohí majú tento svet emócií taký viac uzatvorený, tak menej sú komunikatívni, nie sú tomu proste otvorení a nechcú ísť touto cestou rozprávať, alebo fakt ti Evka postnula, presne táto Evka vetiver, odpadnem, no vidíš to? Hovorím, neposúvať tie oleje, vyčkať, to určite dosadne, len treba čas, ale úplne v pohode, super, to som dala, tento komentár. Ale aspoň je pravda, že si pamätám, že mi to hovorila, že vetiver je teda nevonia. Pričom vetiver je môj úplne že obľúbený olej, nádherný, zemitý, proste wow. A čo som chcela povedať, že neviem, zabudla som teraz, ale možno, že sa ešte chytím. Chcela som proste povedať čo? Ja viem s tými mužmi, že tým pádom je veľmi dobré, keď napríklad aj difuzujete doma, a pretože tie vône vlastne nepriamo pôsobia na všetkých členov domácnosti a vlastne jasné, že nie tak, že je niekomu niečo odporné, ale povedzme, keď je niečo pre neho neutrálne alebo proste aspoň trošku príjemné, tak je to fajn a už vlastne je zapojený do toho procesu, že pekne pomaličky začína ten proces nejakej zmeny, nejakého toho pohybu. A to je vlastne úžasné. Noc sa to neudeje cez noc ani za týždeň, ale takto postupne to môže byť, že sa človek postupne pomaličky každý svojím tempom otvára a môže prísť niekedy ten moment, že povie aj ten veľmi, veľmi uzatvorený človek, že wow, toto ako dobre vonia, alebo no, táto meta, toto môžem, alebo proste čokoľvek, hej, alebo daj mi ovoňať, hej, že proste si sám vypýta kúsok. A to je skvelý spôsob tej postupnej pomaličkej cesty, ako sa vlastne on tým vôňam otvára, lebo fakt sú tie vône veľmi, veľmi spojené práve s tým našim emočným centrom, s tým limbickým systémom a treba mať vlastne voči tomu akoby taký rešpekt, takú úctu, nikoho netlačiť, ale zároveň, ak je tam len trošičku taká cesta otvorená, tak vlastne nechať tie oleje, aby robili tú svoju prácu, pretože pre nás môžu aj na tej podvedomej úrovni, bez toho, aby sme vyslovene to chceli, že vyslovene, že sme sa tým chceli zaoberať, že skôr sme k tomu pasívni, to nevadí, pokiaľ nemáme tam odpor, že uzavreté úplne, ale sme takí pasívni, že rob si čo chceš, tak je to super, lebo oni tie oleje aj tak fungujú takýmto spôsobom, že stačí, že vlastne len sú okolo nás, že ich voniame a že nám je niečo také neutrálne.
tak už pre nás na tej emočnej úrovni dokážu urobiť veľmi veľa postupne. A čo je napríklad aj pri ženách, ale myslím si, že aj pri mužoch, len tam to nemám tak uchopené, ale pri ženách, čo je také špecifické ešte, prečo nám niektoré vôňa, to si tiež môžete všimnúť, že naozaj to môže byť o tom, ako som povedala, že ste otvorili nejaký šuflíček veľmi, veľmi prelepený, je tam nejaká proste boľavá spomienka, boľavý zážitok, niečo, čo teraz nechcete vlastne otvárať a to vám evokuje tá vôňa, že to je spojené s tým nejakým šuflíčkom, ale niekedy a ten šuflíček možno bude potrebovať dlhší čas, kým tá vôňa bude príjemná, alebo aspoň neutrálna. Ale niektoré oleje nám nevoňajú aj vtedy, aj podľa toho, v akej sme my fáze cyklu. Pretože teraz sa aj veľa hovorí o tom už posledné roky. Je to taká veľmi otvorená téma, je to veľmi fajné, je to úžasné pre nás aj vlastne pre naše dcery potom, že už takto v tom budú vyrastať a my o tom takto s nimi môžeme hovoriť. Hovorí sa o tom, že ženy sú cyklické, že máme teda ten menštruačný cyklus, ale celkovo, že ten menštruačný cyklus nie len o tej menštruácii, alebo teda o tých nejakých fázach, ale že ešte veľa iných vecí vlastne s tým je spojených v rámci našich nálad, hormonálnych zmien, energie a tak ďalej. A tým, že sme vlastne cyklické, že prechádzame si tým cyklom, tými fázami, tak nám aj v týchto fázach cyklu môže niektorý olej voňať a potom v tej inej fáze nevoňať. Čiže toto si môžete odsledovať, že vlastne to odpudzovanie tej vôni môže byť pre nás krátkodobé, len možno nám nenápadne si to o týždeň ovoňať znovu a o týždeň znovu, lebo ten cyklus v podstate v tomto smere pomerne akoby ide rýchlo, hej. Takže možno, že si ani nám nenápadne, že keď mi niečo nevoňalo, tak si to ovoňam o týždeň. Hej, proste mi niečo nevoňa, dám to do poličky, už sa k tomu teraz nejaký čas nevraciam. Ale skúste si taký olej ovoňať raz do týždňa a posledovať si, že či náhodou to nie je spojené vyslovene len s tou fázou, hej, toho cyklu. Napríklad na tejto zmesi Whisper, čo je vyslovene mesačná, teda taká ženská zmes a potom je Clary Calm, to je mesačná zmes pre ženy. Obidve tieto zmesy sú výborné jednak na podporu menštruačného cyklu, keď sú nejaké problémy, nepravidelná menštruácia, bolestivá menštruácia, výborne zaberajú tieto dve zmesy na cysty. To máme nádherné spätné väzby u nás v našej olejovej komunite uzavreté, kde mnohé žienky pozdieľali, že cysty v oblasti vaječníkov alebo v oblasti prsníkov, keď potierali poctivo pravidelne dvomi zmesami, Whisper a zmesou Clary Calm, takže vlastne sa tie cysty rozpustili, proste akoby odišli, hej. Či už tým, že tie dve zmesy majú vplyv na náš hormonálny systém, alebo tým, že dokážu naozaj aj tie oleje rozpúšťať takéto akoby útvary. Ale niekoľko takýchto zdieľaní, ja som to už raz tu aj vlastne prezdieľavala, akoby bez anonymne a nájdete to aj medzi reelskami pod názvom Cysty na našom Instagrame vo feede, takto prezdielané, tie dôkazy, že naozaj to mnohým ženám takto pomohlo. A presne tak vidieť, že v predmenštruačnej fáze mnohým ženám vonia Clary Calm a potom im už nevonia mimo tej fázy a po menštruácii a vlastne práve mimo menštruácie v tej dynamickej a v tej ovulačnej vonia veľmi Whisper, ale v tej menštruačnej vlastne táto zmes nevonia. Aj to som sa s tým stretla. Keď sme sa stretávali so ženami, sme sa veľa voňali, tie oleje, veľa sme sa rozprávali, tak tam som takéto rôzne skúsenosti mohla pozbierať, takéto spätné väzby naozaj akoby z toho terénu od tých klientiek, že ako to majú a potom som zistila, že mi to povedala jedna, druhá, tretia, už som to začala spájať, že aha, tak to sa netýka možno len tejto jednej žienky, ale že to naozaj možno sa to týka viacerých akoby žien, že to také spoločné pre nás. A toto práve je aj vplyvom toho nášho menštruačného cyklu. Takže chcem tým povedať, a zhrnúť to, že nezbavujte sa olejov, ktoré vám nevoňajú. Počkajte si, pretože každý ten olej, aj ten, ktorý vám vonia, aj ten, ktorý vám nevonia, má pre vás nejaký odkaz, nejakú informáciu. Veľakrát ten, ktorý nám nevonia, má pre nás akoby takú hlbšiu tú informáciu, hlbší ten odkaz, ako ten, ktorý nám vonia. A aj keď nemá zmysel sa nútiť používať oleje, ktoré nás odpudzujú a nevoňajú nám, to je v poriadku, nútiť sa nebudeme, ale má zmysel sa k ním vrátiť. Je dobré si skúsiť ich ovoňať o týždeň a o týždeň a o týždeň, pretože som povedala, že môže to byť aj vplyvom toho menštruačného, alebo teda toho nášho celkového ženského hormonálneho cyklu, že sa to môže zmeniť vyslovene z týždeň na týždeň, či nám vonia alebo nie. Alebo potom má zmysel, keď sa to nemení z týždeň na týždeň, že fakt cítite, že vám naozaj nevonia, či ste v fáze menštruačnej, ovulačnej, dynamickej, akékoľvek, že vám nevonia.
tak v tom prípade má zmysel počkať dlhší čas, zároveň si prečítať vlastne jeho emočný účinok, napríklad kadidlo je olej pravdy, oregano olej pokory a trošičku viac si o tom prečítať, pozrieť si tam aj také tie nápomocné otázky, položiť si nejaké tie otázky ktoré nám môžu pomôcť rozlúštiť, že prečo, kde mám ja napríklad nejaké zranenie v súvislosti s pravdou, v súvislosti s pokorou alebo v súvislosti, ja neviem, s vnútorným dieťaťom, hej, že dá sa naozaj s tým pekne popracovať. Možno je dobre, keď vás tým niekto sprevádza, že na to nie ste sami, ale že máte akoby takého sprievodcu alebo sprievodkyňu, ktorá vám len dá tie otázky, vy si ich potom kľudne môžete zodpovedať akoby sama pre seba alebo na papier, nemusí nikto čítať, ale je dobre, keď vás tým niekto vlastne sprevádza a môžete prísť na svoje úžasné odpovede a potom môžete vybrať nejaké akoby také komplementárne alebo také okolité oleje, ktoré možno sú z tej istej skupiny, napríklad na strach, obavy, pocit prehnanej kontroly, ale nie je to ten olej, ktorý vám napríklad nevonia, hej? Že čo wintergreen je olej pustenia kontroly, ale ten vám povedzme akoby vás odpúzdil, no tak si nájdete nejaké iné z tej oblasti, a skúste, že či tam nájdete nejaký neutrálny alebo ideálne taký, ktorý vás priťahuje a ten budete nejaký čas používať, budete s ním pracovať a potom po nejakom čase si to otestujete na tom wintergreene, na tej galterii, že či sa zmenil ten váš postoj z toho odpudzujúceho napríklad na to neutrálne. Ak áno, tak určite budete vidieť potom aj vo svojom živote a v podobných situáciách, že zrazu sa vám tie situácie možno zvládajú ľahšie alebo sa vám až tak nedijú a to bude dôkaz toho, že ste sa v podstate na tej emočnej úrovni niekam posunuli a že sa niečo zmenilo. Takže takto úžasne môžu tieto oleje akoby takúto prácu robiť, aj keď to úplne presne možno na ne takú požiadavku nemáme, ale dokážu to. A preto sa veľmi oplatí používať tie eterické oleje, lebo aj keď ich použijeme so zámerom na fyzické telo, na nejakú alergiu, bolesť hlavy, tak oni stále vlastne pôsobia aj na naše emócie. A ja si to všímam, že ľudia, ktorí používajú tieto oleje, tak potom vlastne robia oveľa rýchlejšie akoby aj tie emočné akoby posuny, emočné zmeny, emočné uzdravenia, pretože im v tom vlastne tie oleje a to, že ich používajú, pomáhajú takouto jemnou, láskavou, nenásilnou cestou. Takže je to úžasné z môjho pohľadu. A ešte som chcela povedať jednu vec. Neviem, či to bol nejaký príklad. Ešte spojenú s týmito emóciami, ale mi to vypadlo. Tak mi napadne, tak poviem. A vidím tu, že tu je otázka, že či môžem poprosiť o radu ohľadom myomu na maternici. Zuzka, vieš čo? Ak napíš mi v DM správe túto istú otázku, dobre, ja ti odpíšem, aby som teraz to tu tak, ani nechcem takýto akoby konkrétny zdravotný problém nejak dávať nejaké odporúčania takto naživo, ale keď mi napíšeš do DM správy, tak ja ti napíšem, aké oleje zvyknú sa odporúčať a čo by si mohla skúsiť, ako ich aplikovať na tento tvoj zdravotný, alebo teda niekoho zdravotný problém. Ale mi teda napíš tú správu a určite ti ja odpíšem. A to je všetko, čo som vám tomu chcela povedať. Nezbavovať sa tých olejov, byť trpezlivý, dať im šancu, otvoriť sa tomu, že takto pôsobia. Aha, viem, čo som chcela povedať ešte poslednú vec, čo je taká zaujímavá, možno pre mnohých z vás aj bude taká akoby ešte nedostupná, že nebudete chcieť sa na to takto pozrieť, ale mňa také veci fascinujú. A v podstate a poviem to tak, trošku to spojím, že keď máte doma citrusové oleje, napríklad lemon alebo wild orange, keď už ste nejaké takéto oleje mali, tak ste si možno všimli jednu skutočnosť. A to je tá, že tieto oleje citrusové, aj keď sú zavareté vo flašičke a nikdy neboli otvorené, že prídu originál od dotera a necháte ich dlhší čas, a nie úplne veľmi dlhý za to, ale dlhší čas zatvorené na poličku alebo niekde v skrini, tak si môžete všimnúť, že z týchto olejov vám vlastne ubúda. Napriek tomu, že ste nikdy tú flašičku neotvorili, že je proste úplne originál zavretá. Pretože tie eterické oleje sú také prchavé, teda do toho éteru, hej, preto sú éterické, lebo sa uvoľňujú do toho éteru, že a mnohé sú také akoby jemné a také akoby riedke, hej, že ešte aj cez tú fľaštičku uzatvorenú dokážu postupne pomaličky vlastne prchať, hej. A toto je krásne vidieť a je to možné pozorovať na citrusových eterických olejoch, čiže oni prchajú. Takže si predstavte, že máte takto niekde vyložené oleje, ako máme my tu v izbe, a to nemusíte mať ako takúto zbierku, paletu, hej, len to chcem tým prirovnať a povedať. Napríklad máte na poličke citrusové nejaké oleje v kúpeľni, v kuchyni niekde, hej.
A to sa týka aj iných olejov, aj keď to tak až zreteľne nie je vidieť, ale týka sa to aj iných, len ten proces je tam pomalší. Ale oni proste prchajú, aj keď sú zatvorené vo fľaštičke. Čiže vlastne som chcela tým povedať, že aj keby ste tie oleje mali zatvorené doma a keby ste ich nepoužívali, len by ste ich niekde proste mali na poličke, tak aj takýmto spôsobom vlastne tie oleje pre vás pracujú a má zmysel ich mať. To už je možno pre niekoho také ako veľmi ezoterické alebo spirituálne, ale v podstate, keď si zoberiete tento lemon, dáte sa zavretý na poličku a necháte ho tam rok, tak zistíte, že 3/4 fľašičky budete mať preč, napriek tomu, že ste ho nikdy neotvorili. To je práve na tom úžasné, to eterické, to prchavé. A tým pádom v podstate toto sa hovorí a toto aj platí, že keby ste tie eterické oleje aj nepoužívali a mali by ste ich len vlastne niekde vo svojej blízkosti doma, aj takýmto spôsobom pre vás už dokážu niečo urobiť. Jasné, proces je pomalší oveľa, ale stále vlastne pracujú v prospech vás, aj keď si to neuvedomujete, aj keď to možno vôbec nevnímate, aj keď ich napríklad vôbec nepoužívate takým spôsobom, ako je difúzovanie alebo natieranie. Takže to je taká strana, že keby ste ich mali len takto povykladané, aj takto má zmysel, pozatvárané, ale teda ja si myslím, že určite je to zábavnejšie a oveľa účinnejšie, rýchlejšie, keď ich proste používate, hlavne teda v tomto prípade tých emócií, je to tým difúzovaním a tým natieraním na svoju pokožku. Pretože, ako sme si povedali, eterické oleje vytvárajú teplo v našom tele a teplo vytvára pohyb. A pohyb je pre nás liečivý. Ako na úrovni duše, tak na úrovni mysle a tak na úrovni fyzického tela. A toto je na tom vlastne to fascinujúce a to úžasné, že je to nádherná vlastne synergia týchto troch a možno, že aj viacerých takých vlastností tých olejov, čo dokážu. A ja som nenašla zatiaľ ešte také niečo príjemné, jednoduché a také účinné a také hravé a intuitívne, ako práve sú eterické oleje. Takže ak ste ešte niekedy možno mali takú malú pochybnosť, že či to má zmysel, či to nie je len také akože placebo a také možno len pre nejaké vyglieterické alebo proste čo ja viem, alebo pre ženy, ak napríklad to pozerá nejaký muž, tak nie je a funguje to pre každého, aj pre zvieratá a dokonca aj pre rastliny, takže určite to vyskúšajte, pretože naozaj môžete v podstate iba získať skôr alebo neskôr, ale iba získať. Takže čo som chcela povedať o tomto emočnom pôsobení, zoženite si možno nejakú takúto tabuľku alebo takýto plagátik alebo nejakú knižočku, kde si môžete stále pozrieť, ak vám nejaký olej nevonia, s akou emóciou sa spája a tým pádom budete môcť lepšie porozumieť tomu, aký odkaz pre vás ten olej alebo tá zmes majú. Takže ja vás pozdravujem, prajem vám ešte pekný večer pondelkový a verím, že sa nám podarí opäť sa uvidieť aj zajtra a znovu otvoriť nejakú, verím, že zaujímavú, užitočnú tému. Majte sa pekne, dobrú noc.